A Ibi Majga! Moment, time out, počkaj chvíľovskú. Ja som niečo pripraviť súťažiť. Som sa dostatočne dlho nekoncentroval. No. Pokoj, nemáme veľa času, takže musíme pristúpiť. Teraz budete tvoriť tým, takže navzájom si môžete pomáhať, dobre? Je to jasné? No mne to není jasné, krucinál. No ale na to nemáme čas, teda. Na každú otázku máte 10 sekúnd. Prvá otázka je... Kedy sa skončila druhá svetová vojna? Poďte, stup, toto presne viem ja. Toto ja presne viem, to sme sa učili. Druhá svetová vojna, to v Carihrade. Bohužiaľ, nesprávna odpoveď. Oni sa nepýtali. To sa reálne tak hovado, tu ide o vás dve veci. Už sme mohli mať prvý bod, keby sme... No. Co? Oni sa nepýtali, kde, kedy. To si sa v živote nevidel v zrkadle? Nerozumiem. No viem, že niekedy, ale počkaj, vidíš to, keby si mi dala čas na koncentráciu, tak som mohol odpovedať. Ticho! Druhá otázka! Koľko protónov má dusík? No, dusík má... No počkaj, nebudeš stať vybrať kuse ty, ne? Bože môj, to nie je normálne, čo človek nedostane k slovu. Toto viem veľmi presne, čo sa smeješ furiek pakom? Absurdné, že súťažíme, sme napätí. No počkaj, to viem presne, počkaj, nehondi ma. Zotres mi farbu, ty. Počúvaj. Tak, no, toto viem veľmi presne, ako znela otázka. Koľko protónov má dusík? V Carihrade. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No vidíš, keby si to do toho nemontoval v kurného hotele, taký pako, tak sme mohli mať 2 body. Tak pokračujeme, dobre? Tretia a posledná otázka znie. No? Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára? No tak počkaj, toto netočím ani tugia, toto. Veď si to doteraz hovoril. Co som hovoril? Áno, má pravdu, doteraz si to opakoval. Co som opakoval? Ja aj počkaj, co som akože hovoril toto? Ako znela otázka ešte raz? Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára? Ježiš, tak to je potom jasné, keď som to furt opakoval, tak mesto, ktoré dostalo podľa ruského cára, sa volá ty kokso. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No dajme moje ty chvíľsku do prtíc. Tak ale tak ja som opakoval jedno kúsek, ty kokso, tak to ste ma dali, som podvedený, to nie je fér. Ale si opakoval aj správnu odpoveď. Čo som opakoval? V Carihrade si hovoril stále. Dobre, ale keby sme to dali do pomeru, to oveľa viackrát som povedal, ty kokso. Ukludni sa trošku, ukludni sa. Dobre, tak ale však ja som pokojný, nevidíš na mne, že som úplne cool. Ďalšia súťažná úloha! Teraz budete súťažiť proti sebe! Budete sa preťahovať lanom, je to jasné? Jasné. Takže si vyberte každý 2 dobrovoľníkov! 2 dobrovoľníkov. A šoba ticho! Ja si vyberiem túto Kacku Bríštovú, ja ťa poznám. A dvoch. Ty si celebrita, ne? Poď si aj ty poď so mnou, moja. Takže poďte na Teba tú tiež stranu. poznám. Ty si bola kedysi Rogelová, a teraz si jaká cez Rogelová, Hej, takto, hej. Decka! Poďte! Poďte sem. Ja som to nevedel. A čo máme robiť, momentík, čo máme robiť? Keď zaznie gong, začnite sa preťahovať lanom. Pozor! Kto prekročí túto čiaru, prehral! Je to jasné? Počkaj, môj time out, momentík, tak nevidíš, jak... Ale robte niečo, nie je chludný. Tak sa čo kľudný, počkaj, neblázni, čo ešte tak, ale to pódium sa výrazne zvažuje. Nevidíš, že ja som jak na dne mora, ty na Gerlachovskom štíte? Však to je absurdné, vymeňme sa. Ale ja taký škaredý nie som, s takým nosom.
To neviem ti povedať, čo som hovoril. To neviem, úplne ma zablokoval. Vymeňme sa, krucinál. Ty mi mluvíš Tak sa vymeta, veľkorysti. poď už. No tak toto Poď bude na tú fér, stranu. lebo vy... Takže, decka, tak pokračujeme v súťaži, tak No. už si teraz spokojný? No počkaj, on má dlhšiu časť vláda, krucinál. To povolné, no, dobre, no. Dajte No a mu už- všetko. Je všetko jasné? Je. Prekročí túto čiaru, prehral! Na gong sa začnete preťahovať ráno, pripraviť sa? Čakáme na gong! Teraz! Som prvý, ty kokso, som prvý, som to vyhral. Je to jasné, som vyhral, ty kokso, som vyhral. Teraz som komplet všetko vyhral, vidíš? Ja som vedel, že spravodlivosť existuje. Ja som vyhral. Alebo ne, som nevyhral. A toto je celé v riti. To sú komplet pozmenené pravidla počas súťaže. Počúvaj, Ibi, poďme si raz zaspievať, lebo toto mi nejako nejde. Dobre? Vy si chodte satkať.